Poriadne to vycúcni. Wow, super. No, výborné, Krišote, šikovný si Bars. A teraz čo? Teraz treba ten ohľad dostať tam, bližšie k dverám. Výborný plán. A jak to zrobíme? Jak to zrobíme? Zober tú hadičku. Dobre. A teraz ho musíš nasať a vyprsknúť. Čo ti hrabe, ja mám logať olej? Ale nie logať. Nemusíš ho preglogať, len ho vypluješ. Ja vás nechcem naháňať, chlapi, ale strácame zbytočne hádaním čas. No však dobre, no stres, však idem na to, no. A prečo zase ja? Tak to vyšlo. Ťahaj. To je málo. To viac, poď naspäť.